Takže, čaute ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom let's-playu. Tento let's-play bude na hru Super Nintendo. Je to rage hra, v ktorej sa dokážete tak nasrať, že by ste dokonca aj zabíjali. Ale ja už tú hru hrajem akože dlho, takže už to také ťažké pre mňa nebude. Chcel som natočiť proste nejakú rage hru. Vidíte, že už som všetko prešiel na push. Tak ideme pekne od prvého levela. Chcel by som v tomto let's-playu prejsť celú prvú sériu levelov. Tak. Tieto prvé levely sú strašne ľahké. Si pamätám, jak som hral to prvý raz, tak som nevedel to doskočiť ani na sebe. Furt som to skákal, lebo ja som nepozeral vôbec inštrukcie. Tak som tam úplne skákal jak nejaký topen. Nemohol som tam doskočiť a nakoniec mi došlo, že treba držať čip. Takže dúfam, pri tento let's-play bude asi nikdy trochu, lebo pri tom sa vlastne nešťujem. A sa bojím, že nebudem mať za nič nebuť. Pri takej ani nemáte čo komentovať. Čo ja som zobral? Ne, to ne, tak to ne, Janko, tak to ne. Ága, plus. Ja som prečo skočil? Ága, toto sú bodky, ktoré keď sa ich dotknete, tak sa rozpadnú. Nebojte sa, tie ďalšie levely budú také, proste tak sa pri ním naštvem, že to bude taký ugarný. No a akože keď chcete vidieť ten video, akože nehovorím, že by som skoro všetky moje let's-playe natáčal, neviem, na jeden diel, ja vám chcem tie hry poukázať. Neviem, že či to budem natáčať akože druhý diel, lebo vážne tu nemám čo komentovať akože. Tak. A na môj prvý let's play vám dám odkaz dolu do popisu, lebo toto je môj druhý, tak na prvý vám dám odkaz dolu do popisu. Že by ste si ho mohli kúpnuť, ohodnotiť, je to z hry Trial Extreme 3. Ktorú som hral na Facebooku a našťastie mi tam nikto nič nenapísal, že som sa naštval. Ja si raz nenatočil, alebo si vydala to, takže to som natočil. Neviem prečo hovorím tak potichu, to bude také nudné, to bude nudné. Ešte, mi to prišlo na rozum, by som mohol natočiť hru Angry Birds. Úplne sa mi zdá, že asi Brick Fest 1, či ak sa to volá. To by som mohol natočiť, ak ma to napadá. To video dám na YouTube, tak hneď natočím druhé, alebo dneska natočím druhé a dám na YouTube, obidva dám na YouTube dneska, neviem. Alebo zajtra natočím to Angry Birds. Tiež nemám veľa toho čo komentovať. Hej, zajaci tu bol, hej, zajaci. Zajaci. Vidieka, dobre, toto už môžeme zobrať, než máme robiť čas. Opa. Tak. Ty ma nerozrežeš? Prečo to tak lakojú toto sekáčky? Asi preto, že si meso. Ale akože to ťa zabije, vieš. To bolo prečo ťa tak priťahujú tie sekáčky, pane Bože? Tu level je vážne až taký ťažký, však minulé som ho prešiel na prvýkrát. Siláka všetci, ja mám Silama radšej to ďalej ani nenatáčam, ale Silama. Aha,
Ty vole, už to začína trochu ten rage. Nechcete zažiť vyměný rage, ty vole, tu budem prešťať do toho mikrofonu jak šalený a to celé video bude zaklikané jak toto a budete to musieť mať na malo zvuku, aj tak to bude počuť na celé vaše mesto alebo a prečo hovorím tak potiši? Toto ma nepočujete, až taký dobrý mikrofón nemám. Opa, ne, tak ne opa. Opa, ne, tak ne opa. Opaj, tak, toto som teraz dal úplne ako toto si. To sa nezažije také asi predposledné kolo. No nič, že to nebude nejaké dlhé, alebo keď chcete, môžem dať ešte tie nejaké asi 5 dark levelov, že by sa nepovedalo, že také krátke, ale zase sa rýchlo vyrendruje na YouTube aj všetko. Tak, to zase budete mať dneska možno aj 2 let's play. Alebo gameplay. Vezmem náplast, sice viem, že ju nikdy nezbieram, ale musím niečo. Neviem prečo, ale musím. Nie, tak toto je asi predposledné. Alebo tam to bolo predposledné, a toto je posledné a potom je. Ako som hovoril. A teraz ide boss. Takže ešte prejdem bossa. No už to ukončím, že by sa mi to rýchlo potom vyrendrovalo. A by ste to rýchlo mali na YouTube. Dúfam, že to nebudem musieť možno natáčať, lebo vážne toto sa mi nedarí. Takže nedarí sa mi tá hra, ale proste hovorím potichu. Mám možno ešte menší úspech, ako je. Ale prečo si spadol, keď ja som tlačil na zem? Vole, to mám svoju úplne. Super gameplay, vole. Kopíruješ celostný, ja ma takto napadlo. Ale jak to, že furt tam skapem? Tak, presne. A teraz nie! Počujete to chodenie úplne trošku intuovanie, keby som po nejakým dielu chodil. Sice to je mese, tak ono tak často. To je strašne hlavný, to som sa až teraz všimol. A asi na tá hudba bude dosť preklikovať, takže za to prepáčte. Ona bude preklikovať, čo som mala si vypnúť. Zase je to lepšie, ako vidíte, aký má tá hra hudbu. Má dosť dobrú hudbu, dosť dobrý úrovný doprovod a všetko, takže to je to isté, dobre. Takže je to dobre spravená tá hra. Potom by som ešte mohol natočiť, no také by ste chceli ďalšiu review. The Cat Mario, či ak sa to volá, tak toto by som mohol, to by ste chceli. Niekde videli tú hru. Ty vole, však sa na to nedotklo, alebo ja som bol slepý. Ja si že som bol slepý. Ja by som chcel natáčať aj meeting, takže mi napíšte nejaký meeting do popisu, ktorý napríklad hrajete, alebo ktorý je dobrý, to je jedno, akože aký jazyk. Alebo môže byť taký nemecký, alebo anglický, alebo ja neviem, český. Slovenský neviem, že či je slovenský není asi. No a také tam môžete podávať, alebo si aký aj poľský môže byť, ja neviem aký. Tak by som sa mal sústrediť. Takže ideme tam napíšte a možno si vyberiem ten váš meeting.
sa, natočím asi všetky, čo mi napíšete. No, nenapíšete ani jeden, možno mi nenapíšete vôbec komentár, ale teda veriem, no. Jo, ty vole, prečo si neskočil, keď ja som tlačil nezeril. To video bude mať 20 minút, počkajte, 10 minút, takže to teraz musím prejsť. Lebo nechcem, že by som zase rendroval koľko som to rendroval, takže potom by ste nemali ďalšie video, takže to bossa skúsim prejsť do takej minúty. Neviem, či sa mi to teraz podarí, teraz nebudem hovoriť, možno na to dať nejaký timelapse alebo niečo také. Pokúsim sa to prejsť, držte mi palce. Robím to pre video, nezabudnite, robím to pre video. No ty vole, tak dobre, tu pri bossovi to skončím, druhý dielu, keď budete chcieť, tak spravím bossa a potom bude ďalšie levely, dark levely, takže už by som to mohol končiť, lebo to už má tak cez 10 minút. Takže dúfam, že sa vám páčil, keď sa vám páčil, dajte like, ak nedajte dislike, v prípade niečo mi napíšte pekne do komentárov, neviem, aj dajte mi odber, tu niečo chcete, takže bavte sa a čaute.